Takže čaute, ideme dneska do Šuran s mistrem Lacikanis. Nazdar. A neviem, ideme si vyskúšať nejaký vlogík. V živote som vlogy nerobil, takže necháme tomu voľný priebeh a čo z toho vyjde, tak to z toho proste vyjde. A keď to bude dobré a bude sa vám to páčiť, tak to tom budem pokračovať, a keď ne, tak proste mi to bude jedno. Takže vidíme sa Šurano. Stekles. Čau Niga. Čau, Niga. Čau, ty pička. Ty čo tu tlačíš do hlavy, ty kokot? Daj mne jednu. Ty buderman vyjebaný, jak ťa dobijem. Hom. A na čo máš fixku? Pozri, čo si... Vyjebam buderman. Geňura. Lebo mi to one. Toto ti nedá. Prosím vás. Vy ste čo zase robili? Som zomrel. No. Dobrý deň, Sme tu volám sa Antonín Vardev. a ideme si dať asi nejaký calling the shots, lebo nemáme fantáziu, čo by sme robili, takže ideme si dať calling the shots. Dobre, takže calling the shots je, že ja poviem tu k tomuto retardovi, že je kilobar half cap out na prvom tamtom a potom on mne zadáva rovno, nech to máme na šupu, tak daj mne. A dám ti kilobar, to isté čo ja. Dobre, tak dáme si na rozohriatie, aj keď už rozohriatí sme, kilobar. Strih 2, zadávam Viktorovi tailwhip na placku. Dobre, takže spravíme to následovne. Tomuto retardovi a tomuto dáme 360 can Viktorovi. a tebe zadávame backflip cez druhý. Calling shotujem 180 kondor. 180 kondor Viktorovi sem na placku, tuto. Dobrá. 3-6 do pobar, sem na plac. Tomuto retardovi. Mne. Tam. Nice. A noha dole, to neviem, či ti budem počítať. Dobrý deň. Flip cez prvý pre Viktora. Dávam mu darček odo mňa pre... 1.8 tailwhip. Tu. Že by teraz? Do výšky som musel. Hurá! A few minutes later. Mal takú kravatu. Dobre. Tak už ma jebe. Kokote, idem preč. To je môj batok, to si zoberem. Tak to dám sem. Ja sa to ľúbi. Tak? Sťažujem sa maminke. Ti dávame, Požalujem. že backflipový otoč z 180. Bám, rozbité koleso. Kancúva. Rozbila sa. Takže dúfam, že ste prežili tento skvost bez psychickej újmy na zdraví a budeme dúfať, že sa to možno zopakuje. Teda nie psychická újma na zdraví, ale akože video. A to je asi všetko. Keď sa ti to ľúbilo, daj like a odber a chod na zmrzlinu.